Decka, nie ste krása, nie ste prasa, nie ste ovca, nie ste... Čo vravíš na to, že končí Kolín? Končí na to. Prepáčte, pán Jahňa, pán Sali, nemali ste dať, koniec sveta bude. Čo budeš robiť, keď to Kolín nebude? Budem plakať za vami, za Nikolkou, za Jelkou, za Panilačnou, budem plakať, ktorý budú mi roniť do vedra. Pozeraj sa sem. A čo by si preto urobil, aby sme stále ešte ostali? Zostaňte tu, prosím, a poproste pána Onúra, aby vám dal robotu. Zakývaj sa, kývam ti, ja. Zakývaj sa mu, ja. Sali, ahoj, ty kurva stará. Ja. Počkaj, ticho, ťa som sa uprdol. Na chvíľu budete smrádok. Jahňa. Ešte poď sem, ešte my sa ukážeme. Zakývajme. Končí, Kolín. Finish, Kolín. Jaro, povedz ešte nie. Jaro, sme radi, že sme ťa spoznali. Áno. Dobrý človek. Inak ja som sa ťa bála, Jaro. Super zážitky. Veď ale ja nefotím, Jaro, ja ťa natáčam. No Jaro, tak ešte vyjadriť, že čo teraz budeš robiť celé dni. Hej, Kde budeš chodiť, Jaro? kto ti bude dávať jesť? Vám dobrý bude, dajte mi, asi nemáte akú banát. To už som zjedla. Jaro, kedy ideme na kávu? Rozlúčkovú kávu. Rozlúčkou kápujeme 1.5.2011 o 16.00, keď bude slnečko red ako na vajci. A kde pôjdeme si sadnúť? Fishman, načka Fishman. A nie pozitívo? Nie pozitív. 2 hodinky mi sa, ty kurva, čumla deta, do piči. Jaro, že je Ukáž do jedna. kamery, aké máš hodinky. Ukáž, no. Knihy Nech ti ukáž. všetci závidia. Jaro. Ukáž, aké máš hodinky. A Jaro, knihy Riadnu, ukáž. boha, Jaro. Aj prstenie ukáž. Boha, Jaro. Ty si riadny. riadny. Ty si ako Elvis. Aha, aká kniha. Riadne. Jaguar, poď, Jaguara, to som našiel v kamaráde. Pozrite, čo Jaro číta. A prečítaj, čo tam píšu. Jaguara o revolucionári Ripe on Jam Anderson. Jaro, a ty vieš čítať? No nie, A písať? aj písať. Nám napíš, ako sa voláš a kde bývaš. Ešte Peti niečo odkáž. Áno. Peti Peňakovej. Peťa Peňáková, milujem ťa, ľúbim ťa, zbožňujem ťa, mám ťa rád. A čo si myslíš o Evke? Povedz jej na rovinu, vieš, za tie 2 roky, čo ju poznáš. Povedz svoj názor. Svoj názor mám taký, Evka, že sme sa milovali v postielke rúce. A už to je všetko? To je všetko. A on A si čo myslíš? Onikuš, ty čo myslíš? Čo si, ako nerozumiem. On si čo Onikuš, myslíš? pozeraj Ale na mňa sa, sa ale pozeraj, na a čo mňa sa sa mne pozeraj. myslíš? Miku, ty si pekná žena, ale nemám ráta, lebo máš obočky ako Leonid Ilyich Brezhnev. A pani Lačnej? A pani Lačnej si čo? Veronika. Veronika, tak ty si pekná žena, ale si teplovská, buzerantka, lesbička. To je pekná, Nurka. A o našom šéfovi si čo myslíš, Jaro, do kamery? Do kamery, sem sa. Ročel je pekný, trošku zarastený ako sliedka pod vajcami. Jaro, zasmej sa aspoň. Ešte povedz dačo. Koľko ostáva ešte konicu? 24 rokov. 2 týždne do 1. apríla. No. A čo bude potom? A čo je 1. apríla? Deň bláznov, deň kuriatov, deň sliepok. Tak budeš vykrikovať, oné, hulákať po námestí. Ešte sa udačo spí. Povedz ešte dačo, Jaro. No, sliepka. Maluješ si obočie? 32 si 32,04. malujem, aby bola tejto pán sa páči. Vydatá, slobodná. Vydatá. Máte sa jedky do osady. Deti máte. Povedz dačo Veronike. No. Veronika, taká si pekná, tie obočie ako Bill Clinton mladší. Ty máš prirovnanie, riadne, Jaro. Jaro, kde budeš chodiť, keď je ono, tu už kde budeme? Ja neviem ti povedať, že do Francúzska, do bordelu. A možno, že tu otvoria nový obchod, tak budeš sem chodiť potom? No, ale neviem, že to bude robiť, ktoré žen tam, ktoré to bude. A možno, že aj my tu budeme robiť.
To preto máme aj takéto zľavy. Už posledný týždeň to budeme. Jaro, to čo máš za tyk? Ako? To čo? Nerozumiem, pani Lačná. Že čo máš za tyk? A ty. Si stála. Chcem zaraz sa takú paučinu ma potovať. Najkrajšie stromy sú v Elcia. A kde je oné Kapské more? Kapské more je na priechodnom ústavnom systéme. A kde si bol najďalej vo svete? Najďalej som bol v priechode, Šelce, Baláže, Senica, Lubietová, Ružomberok. Jaro, No. a aký bol najkrajší zážitok, čo si tu zažil s nami pre teba? No, najkrajší by bol, keď si mi dala Evka včera mrkvičku. Ale niečo si s nami zažil. Také, hej, veď povedz. Na čo budeš spomínať? Hej, na čo budeš? No, budem spomínať na vás dobrom aj zlom. Zlom, prečo? Bo nie si nedali ste mi ovce, máš aj šunku, máš aj vajíčka. Pošli nám pusu. Kúkaš sa úplne iným smerom, Jaro, ale to je vedľajšie. Áno, presne tak. A ženy? A čo nám No, praješ? prajem vám veľa zdravia, šťastia, lásky, pokoja, kľudu, peňazí, bohatstva, zlata, stebra, bronzu a medí. A sexu, nie? A sexu. Jaro, vedia, neotáčaj sa mi chrbtom. Či sa ideš do výkladu postaviť? Postav sa ako figurína. Oblečieme ti veci a budeš stať ako figurína tam. Nemá hlavu tento kokot. Zatancuj trošku. Daj hudbu. Počkaj. No, a čo ešte Jaro nám povieš? Jaro. Má 3/4. Pán Lačný. 11 hodín, Jaro, presne. No, tak ako mi to je, ja som napravo. Máš zlé hodinky, Jaro. A čo Jaro ešte nám povieš? Poviem vám, že vás milujem, budeme odprý, všetko tri. A víš naše mená a priezviská za tie 2 roky? Nikol, Elka a pani Lačná. Ale priezvisko. Priezvisko. Ako sa volá ja? Eva aká? Gambrotová. Dobre to povedal? Ako ešte raz? Gambrotová. Dávaj tam to B, G, M, Rotová. Gambrotová. No, teraz. A Nikol sa ako volá? Pani, ako som vedel, pani Bu. Bulová. Áno. A toto? Pani Sliepková. Ako sa volá na meno? Aká Lačná? Poviem, pani Lačná. V? Veronika. Áno. Piniaková bol kto? Pivňaková bola Peťa. No. Ja ťa mám rada, kotol, ja ťa ľúbim. Chod za ním. Ešte čo to skýtam? Jaro, prečo sa stále češeš? Lebo aby sa ti páčil, aby som sa ti páčil, aby som sa ti páčil. Jaro, kde máš zuby? Na ihrisku. A aké má Nikol zuby, ako čo? Jo, ja som krásno, sáko pekto, tá košela a to... Aha, čo má Ukáž, ukáž. Ale tu nevidno, Jaro. Collins. Dobre, Jaro. Aké mám zuby? Ako noty. A ja? Ako psíček. Má tu vriačke, tu takú malinkú vriačku. Ako psíča smotana. A nie ako hroch na metle. No Jaro, čo ty si počneš bez nás? Pôjdete mi šíba, budem plakať, budem Toto hovor. rodiť. Čo budeš robiť? Budem plakať, budem rodiť slzy do vedra a potom... Krokodílie, hej? A potom zomriem ako psíček na ulici, na sústavnom živote lásky, života smrti a pokoja láska, života smrti. Šibeti, Jaro. Tačkámi. Kažeš si dačo šéfov slnečne. Šéf odkazuje veľa zdravia, šťastia, lásky, pokoja, kľudu, peňazí, bohatstva, zlata, stebra, bronza a medí. Dobre, Jaro, rozlúč sa, vypínam video. No, rozlúčim sa, dovidenia video.